Takže opět se nacházíme u slečny Evy Paradijovej, ale teraz momentálně je tu taká menší zmena. Teraz nám tu bude kuchtiť slečna Svetlánka. Tak slečna Svetlánka, nám tu teraz vidíme, že nějaký trojobal, dáva něco do trojobalu, ale vyzerá to, že je to asi čo? File. File, ano. File, takže připravujete file a? Zemiaky. File a zemiaky varené? Ano. Ano. A pani Paradijová len zemiaky varené, takže najdu. Ano, takže slečna Paradijová nám tu pomáhá so zemiačkami. Áno. A vy zatiaľ pripravujete file. Trojobale file. Áno. No a musíte mať samozrejme, že rozohratý olejíček. No jasné, dáme tam trošku soli, aby sme moc nemuseli z file soliť. Áno, takže do oleja co? Áno, áno. Áno, to je veľmi zaujímavé. S týmto som sa ešte nestretol. To sa dáva aj do hran olejek, aby sme ich nemuseli soliť, ani potom tak nasiaknú do ten pasol, do tých zemiakov. Áno, vidíme, že už olejček už vyzerá byť už trošku, že už je trošku ešte rozpálený, áno. Tak chvíľku tam budeme podávať file. Áno, takže ešte nie. Ešte nie. Ešte nie, v poriadku. Vidím, že vám to ide od ruky. To je prax. Áno. Áno. Vy ste vyučená kuchárka však? Nie, nie som vyučená. Moja mama je vyučená. Dosť nás naučila mama moja. Áno. Viete. A vy aké máte vzdelanie, prosím vás? Ja mám zdravotné. Aha, vy ste zdravotnička. Áno, som zdravotnička. Aha. A teraz pracujete v odbore ako v zdravotníctve alebo tak? Teraz nie, teraz mám chvíľku odpočinok. Aha. Máte toho dosť tiež? Áno. Je v domácom, akože lieči jednu pani teraz. Ako áno, som starajú sa o tetu, lebo teta je chorá momentálne. Takže ten prax tam dokonalujem. Aha, aha. A vy ako odborná pomoc, akože tam sa staráte o tú otetu moju, áno. O pani Paradijovú. Áno. Áno. To je veľmi od vás pekné. Tak nie je to pekné, tak ja by som to spravila pre hocikoho toho, ale tak momentálne teraz som tam ja. Tak pre hocikoho, ale samozrejme, že pre tetu. Pre rodinu vždycky. Áno, áno. Pre rodinu. Áno. Ale ináč veľmi dobré by bolo, keby sme už to tam dávali do toho olejička, aby zbytočne ten olejček nezhorel však. Áno. A koľko asi sa to bude vysmažať? Asi tak 5 minút. Aha, 5 minút. Dáme si to potivšie trošku. Trošičku slabšie, áno. Áno. A vidíme, že tu máte, tu ste navarili aj polievočku, vidíme. To ja nie. Nie? Čo to je za polievočka? To by som sa mali spýtať pani Paradijovej. Aha. A slečna Paradijová. Áno. Čo to je za polievočka? To je polievočka, to je len ďakujem, ale je výsa, je taká fabulová polievočka. Tak, si na nejaký pochutná, ne? Áno, áno. Takže takto. Takže takto vy si vychádzate v lucety, je to určite šikovnejšie. Myslím, že aj vám to ide fakt pekne, tie zemiačiky. To sú, môžem povedať, že o jaké zemiačiky sa jedná? No, tak už vám neviem povedať, aké sa jedná, ale myslím, že sú to ako myslím, také... Myslím, že to sú rúžaky. Rúžaky, no. Áno. Rúžaky. Rúžaky sú... Výhoda rúžakov je v tom, že oni držia po kope, kde sa veľmi ťažko rozvaja. A tieto rúžaky sa nepoužívajú na také tie... Šaláty. No, napríklad na šaláty, alebo nepoužívajú sa, keď chceme robiť mážané... Píre. A tak ďalej, lebo to by sa nezavláši, pravdepodobne si to zemiakov urobiť také hrúbkové by to bolo. Áno. Sa nedá dobre rozmazať. Ale tak výhodou je, keď ju uvaríme, že sú fajnové chutnúčke a veľmi dobre sa varia. Že a nejsú moc sladké. Áno. A mohli by ste nám dať ako taká skúsená, taká ženička, mohli by ste nám povedať nejaké tipy pre tých našich divákov? Ako nejaké tipy? No napríklad v tom vysmažaní. Že čo používate? Tak vy hovoríte, že treba tam dať sol do toho oleja. Áno. Je to lepšie naozaj? Áno, nemusíte tak osoliť mäso, lebo to oleje sa to tak vypráža, takže to sa nasiahne to mäso tým solou. Áno. Viete? A teraz si vždy menej soli, nech si každý tie soli z doma viacera solene. Ja dávam tak vymerené sol. Áno.
A chcem si začítať, nie je to pri veľmi silno pustené? Nie, je, bolo to začiatku, už to mám úplne dole. Áno, áno. Tým sa rozohral ten olej, to preto. Aha, aha. To som mala tak. Takže to za chvíľku bude normálne. Áno. A myslíte, že toto file je zdravé? Ako? Jako na jedenie, akože je to zdravé pre výživu a tak, áno, a dietu a tak? Áno, lebo to sú ryby, je to dieta a ryby sú dobré aj na kopky. Ja moc nemusím, sa priznám, ale tak viem to, no. Áno. A vy sa zaoberáte takými dietnými jedlami, alebo nie? Nie, nie, ja dietne nemusím. Takže vy nedržíte ani diety, nie, alebo nie. Také niečo? Ale ako variť ich viem, lebo som ich varila mojej babke, ktorá je chorá, má cukor. A môžete tak... môžem dať meno? Súžena Rožová. Všetci ju poznajú pod menom Ráni. Aha, aha. Víte? Takže aha. Oni, keď sme sa starali, sme ju mali domáce opatrie. Vy máte veľmi rada ináč, čo som počúťa, čo som počul. Takže keď sme mali opatere, tak jedine diety sme jej vyvárali. Takže som sa toho dosť naučila od mami tie diety robiť. Áno. Takže asi tak. Uh-huh. Vidím, že všetko robíte tak veľmi precízne. A ide vám to fakt od ruky. Je vidieť, že ste skúsená kuchárka. A ešte by ste vám mohli povedať mimo toho, že toho varenia, že jak to máte teraz momentálne s priateľom, alebo máte nejakého priateľa nového, lebo sme sa dopočuli, že máte nejakého nového priateľa. No mám nejakého priateľa, ale že ešte to nechcem povedať nikomu, lebo ešte neviem, či je to také vážne. Ano. Keď to bude moc vážne, tak potom ho predstavím, ale samozrejme prvom rodičom ho predstavím. Áno. A potom to pôjde ďalej. Lebo počuli sme, že ešte sa s ním ani tak v podstate dobre nepoznáte, ešte nepoznáte, lebo ste s ním vlastne krátko. Áno, áno. A že vlastne ani neviete, že čo má za povahu a tak. A chcete ho spoznať viacej. Áno, áno. Keď si potom... budem istá, že je to ten pravý, že si s ním budem dobre áno. rozumieť, áno. tak potom ho spoznáte. A potom ho a predstavíte aj jasné, potom rodičom aj tým najbližšej rodine. Áno, presne tak. Áno. No a môžete nám povedať o rodičoch, ako sa majú rodičia a tak? No tak rodičia, čo poviem, majú sa dobre zatiaľ, zdravíčko im slúži, čo som veľmi rada. Uh-huh. Otec stále pracuje, mama už nie, lebo je chorá a už dosť aj narobila. Však áno. A čo? A súrodenci? Sestra nebýva s nami, sestra býva s priateľom, majú aj krásneho synčeka a brat ten chodí hore dole. Áno, on je taký tulacký typ. Áno, on je taká naša čierna ovca v rodine. Jaj, tak, aha. Viete. To ma mrzí. No. Tak, každý máme tu nejakú ovcu v tej rodine. Áno. Takže, tak. A v čom akože myslíte, že tak? Že... Tak neposlúcha rodičov. Je aj neposlušný, akože. Áno, tak, presne. Uh-huh. Ale už má tiež svoje roky, ne? No má, aj syna, neponaučí sa z toho stále. Áno, áno. Je taký, čo ja viem. Áno. Musím si umyť ruky, viete. Áno, mi sa páči. Tie zemiačky bolo dobre. Takto sem, tu by sme ich dali, aby ste mali viacej priestoru. Ďakujem.